Ahojte, dnes som si pre vás pripravila cvičenie, ktoré nám pomôže pri bolestiach sedacieho nervu, bolestiach, ktoré vychádzajú z problémov s esíčkom, spodný chrbátik. Bude to skôr také strečové, pomalšie. V prvom rade je dôležité pri problémoch akýchkoľvek zdravotných a pri bolestiach, napríklad pri týchto esíčkach a sedacom nerve nám veľmi vystreluje do jednej končatiny bolesť, je to nepríjemné. Pri veľa pohyboch sa to deje, má to svoje príčiny, to sa dá o tom porozprávať s doktormi. Logické príčiny. My sme tu na to, aby sme vám pomohli a ja si tiež pomáham sama sebe. Hej, není to, že by som to len šírila, ale povedala by som, že bohužiaľ to aj žijem, keďže trpím skoliózou od malička a nikdy som ju nejak veľmi neriešila, proste cvičím roky, ale nejak pôrod mi toto všetko nejak pokazil, vyosil ma ešte viac a bohužiaľ som mala zranenie, ktoré vyústilo tiež v takéto problémy, že teda mi vystreluje bolesť do končatiny a riešim si to takto. V prvom rade je dôležité dýchové cvičenie, trošku sa upokojiť. Rôzne formy dýchových cvičení mám na svojom YouTube kanále, treba pozrieť. My si tu teraz spravíme len základné dýchové cvičenie, len na také rozdýchanie sa. Pokojne môžete leškať. Laškajte si kľudne, keď aj na gauč, aby vám bolo príjemne. Nožičky si podložte vankúšmi, zatvorte očká a položte si rúčky na spodné brúško. S nádychom brúško vypučím, s výdychom brúško stiahnem. Celú svoju pozornosť venujem do tejto oblasti. Nádych vypučím, výdych stiahnem. Môžem to urobiť 5 krát, 10 krát. Keď je mi to príjemné, kľudne viackrát rozdýcham si túto oblasť. Väčšinou na také minimum je tých 5 nádychov a výdychov do brúška. Takže ideme ešte nádych, vypučím brúško, výdych, brúško stiahnem. Môžem mať zatvorené očká. Lepšie sa sústredím do toho brúška. Nádych a výdych. Keď mám tých 5 minimálne, alebo koľko zvážite, že je pre vás vhodných. Ideme ďalej, položíme si dláne na rebrá a rozdýchavam tu. Zase, keď mám zavreté oči, lepšie sa sústredím do tej oblasti a idem nádych, rebrá sa rozširujú, výdych, rebrá sa sťahujú. Nádych, som v tej oblasti, výdych, zatiahnem opäť aspoň 5 krát. Nádych, rebrá, výdych. Nádych, výdych. Áno, a vždycky sa sústredím na tú oblasť, ktorú predýchavam. Nakoniec sa dostaneme na hrudníček, tam idem nádych, výdych. Nádych a výdych. 3 nádych, výdych. 4 nádych, výdych. Keď mám 5, nechám si ľavú dlaň na hrudničku, pravú dám na brúško, spojím si tento dých. Brúško, rebrá, hrudník, nádych. Brúško, rebrá, hrudník, výdych. Zase aspoň 5 krát si spravím takúto dýchovú vlnu. Čiže sústredím sa, vypúčam brúško, odťahujú sa rebrá, dvíha sa hrudník. A s výdychom zatiahnem brúško, rebrá, hrudník klesá. A idem nádych, brúško, rebrá, hrudník. Výdych, brúško, rebrá, hrudník. Brúško, rebrá, hrudník, nádych. Brúško, rebrá, hrudník, výdych. A brúško, rebrá, hrudník, nádych. Brúško, rebrá, hrudník, výdych. Uvoľním si rúčky a už iba trošku si predýcham, tak ako bežne dýcham, vrátim sa k svojmu bežnému dýchu. Toto jednoduché dýchové cvičenie sa volá plný jogový dých. Tiež ho mám aj samostatne
Aj iné dýchové cvičenia mám samostatne na mojom YouTube kanáli. Kľudne hociaké dýchové cvičenie pekne upokojí nervový systém. Toto veľmi pomáha tiež pri tých bolestiach, lebo to je všetko prepojené, tie nervy, nervové dráhy jednoducho spolupracujú s tým mozgom. To už je veda, to ja už nejdem o tom hovoriť, na to sú múdrejší, ale teda je dobre sa prv upokojiť a potom prejdeme k samotnému cvičeniu. Tak ako keď sme ležkali na gauči, tak prejdeme na podložku, samozrejme je to lepšie. A začneme tým, že si láškáme na zem. Začneme cvičiť v ľahu, potom prejdeme trošku do iných pozícií. Takže pomalinky si láškám. Mám po ruke nejaký šálik alebo pásik od županu. Toto je taký starý šál, je to super. Nechám si pokrčené nôžky, pritiahnem práve kolienko k brúšku, ľavú nôžku poriadne vystriem, ak sa mi dá, ak nie, ostáva pokrčená. Nechám na vás, dobre? A predýchávam si. Môžem si uvoľniť členok popri tom, kľudne, môžem si špička päta robiť tú pravú nôžku. A voľne si dýcham a priťahujem kolienko k brúšku. To už dosť cítim. Tak uvoľním si tú nôžku a potom pomaly tú nôžku vystriem, prepletiem prsty za stehno, nikdy nie pod koleno a vyťahujem pätu k stropu, tlačím do dlaní proti stehnu a tým stehnom proti dlaniam. A predýchávam si. Toto sú také základné začiatočnícke cviky. Iba dýcham. Potom uvoľním tú nôžku, môžem si urobiť oporu, hej, že pokrčím tú druhu a pôjdem pomaličky. Výdych dolu, nádych hore 5 krát. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Počkám a teraz mám viacero možností, ale najlepšia je tá s tým pásikom, takže zoberiem si ten pásik, dám si ho tam, kde sú kosti pod prstami na nohách a priťahujem si jemne tú nôžku, akoby palcom medzi obočie ju chcem dať. A zase tá ľavá nôžka môžem vystrieť, môžem väčší protiťah spraviť. To už nechám na vás. Dobre, že ako to vám bude vyhovovať. A dýcham. Voľne dýcham, pozerám na palček. Môžem si dať 5 nádychov a výdychov, to je stále také minimum. Ak mi robí dobre ten stretching, že cítim uvoľnenie, žiadna pichavá bodavá bolesť, vtedy to nerobím, alebo dám menší ten rozsah, je to úplne v poriadku. Ja mám úplne iné rozsahy na pravú, ľavú nôžku. Bohužiaľ, ale to je realita, musíme sa s tým zmieriť. Takže si to tiež riešim, ako som spomínala. A predýcham si 5 krát. A potom tú pravú nôžku preložím cez ľavú nôžku a trošku si uvoľním, hej, potlačím pod kolienkom, pritiahnem to kolienko ako keby k pravému rebru. Odtlačím, to bolo 2 a zase 5 krát. 3, 4, 5. Potom dvihnem tú nôžku. Toto sa volá, že holub v ľahu. Prepletiem rúčky medzi túto medzierku, chytím sa pod kolenom a priťahujem ľavé kolienko k brúšku a pravým lakťom odtláčam práve kolienko, ak sa dá, ak nie, nemusím. Ak sa mi toto robí ťažko, zase si zoberiem ten pásik, prepletiem pod kolienko z vrchu a priťahujem pomocou pásika, že už doma aký rozsah. A uvoľním a zase aspoň 5 dýchov na tú pravú stranu.
Nádych a výdych. Nádych a výdych. Úplne voľne. Ak sa vám dá, môžete vyskúšať dlhšie výdychy ako nádychy. Môžete sa pohrať s tým dychom. Tak. Potom uvoľním rúčky, môžem ich dať od seba alebo do takého akoby svietnika. A s výdychom mi to pravé chodidlo padne doľava na podložku. Môžem sa chytiť ľavou rúčkou členka a pozerať sa za tou pravou rúčkou. A zase taký jemný stretching. Nič náročné. A rozsah opäť podľa toho, ako máte bolesti. Dobre? Treba k sebe pristupovať s láskavosťou, lebo naozaj niekedy, keď človek sa derie, tak potom to dranie sa ako keby ukáže aj fyzicky na tom telíčku. S nádychom sa vrátim, uvoľním nôžku a prejdem na druhú stranu. Čiže ľavé kolienko pritiahnem, môžem nehať pravú nôžku pokrčenú, urobím si krúživé pohyby, ľavým členkom, špička päta. Môžem vystrieť tú pravú nôžku, flexovať ju, ako je mi to príjemné. Nechám na vás. Potom pomaličky vystriem tú nožičku dohora a prepletiem prsty, tlačím dláňami proti stehnom proti dlaniam, pätu vyťahujem do výšky, zatiaľ som tu. A zase dýcham aspoň 5 krát. Potom môžem si vrátiť tú podporu pravej nôžky chodidlom na podložku. Uvoľním si rúčky vedľa tela a idem dolu výdych, hore nádych. To je 1. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Keď mám 5, zoberiem opäť šálik, dám si tam, kde sú kosti pod prstami a budem priťahovať, strečovať, ako by palec chcel ísť medzi obočie. Môžem ostať s oporou tej pravej nôžky, pravého chodidla na podložke, alebo skúsim vystierať pomaličky. Toto je tá moja strana, čiže tuto už nemám ten rozsah, ako som mala na druhej strane. Aj oveľa viacej cítim, zatiaľ nie som v tej bodavej bolesti. Áno, takto sa sledujeme počas celého toho cvičenia. Som dobre, je to stretching, dýcham. Skúsim viacej pritiahnuť. Netreba. Takže takto, áno, takto cvičkáme. Aspoň 5 nádychov a výdychov. Po prípade, keď máte tú jednu stranu skrátenejšiu, tam si dýchajte dlhšie. A potom uvoľním tú nôžku, zase si urobím oporu tej pravej nôžky, preložím ako keby členkom nad pravé kolienko a skúsim zase rozhýbať. Čiže ľavou rúčkou odtláčam pod kolienkom, priťahujem. A zase 5 krát. Odtláčam, priťahujem. Odtláčam, priťahujem. Nádych a výdych. Aspoň 5 krát nech mám. Keď je toto pre mňa v poriadku, že ten klbík je rozhýbaný, zodvihnem pravú nôžku, sme v tom holubovi vľahu, prepletiem prsty, chytím sa pod kolienkom, nikdy nie priamo pod kolenom, vždycky je to píšťala, dobre? A otváram to ľavé kolienko von,
A priťahujem a tlačím vlastne do toho členka. Cítim, jak sa mi naťahujú sedacie nervy. Cítim to poriadne a pekne si to predýcham. Uvoľním rúčky, nadýchnem sa a s výdychom mi padá ľavá nôžka chodidlom na podložku. Môžem si chytiť členok pravou rúčkou a predýcham si ten stretching. Predýcham si twist. Môžem otvárať trošku od seba to ľavé kolienko, ale ak ma to začne píchať alebo zase niečo vystrelí, tak ostávam v takej pozícii, v ktorej dokážem príjemne dýchať a uvoľňovať. A keď mám 5 dýchov, s nádychom sa vrátim, toto ste počuli určite, s výdychom uvoľním. Môžem trošku pobicyklíkovať tými nôžkami a pomaličky prejdem k inému cvičeniu, ktoré je tiež stretchové a veľmi príjemné. V joge to voláme pozícia v yin joge to voláme pozícia jelenia. Čiže tak ako mám dlhý okraj karimatky, dám si rovnobežne kolienko s pätou a do pravého uhlu za seba to isté. Nadýchnem sa a s výdychom idem nad to pravé kolienko tak hlboko, ako ma to pustí bez bolesti. Hej? Výdych. S nádychom sa odtlačím, pozriem cez pravé rameno, urobím to zase 5 krát. A s výdychom nad to pravé kolienko. Môžete cítiť už tu ten chrbátik, takže opatrne. Nádych, pozriem cez pravé rameno. Výdych dolu. Nádych 3. Výdych dolu. Nádych 4. Výdych dolu. Kľudne to môžete aj pomalšie robiť. Úplne si prispôsobte to tempo, ako to potrebujete. Tak. Idem pomalinky hore. Vymením. Čiže ľavá nôžka, pravá dozadu. Pravý uhol. Pomaličky skúsim ísť na to ľavé kolienko. No, toto je bolestivé. Čiže vidíte, že idem veľmi opatrne s výdychom. Už mi to troška strieľa do nôžky. S nádychom idem hore, pozriem sa cez ľavé rameno. S výdychom veľmi pomaly, vidíte, nejdem ani tak nízko, jak som šla na druhú stranu. Výdych 2. Pardon, to bol nádych. Výdych dolu. Nádych hore. 3. Výdych dolu. Nádych. 4. Výdych dolu. Nádych. 5. Môžete ešte takú vec spraviť, že keď je vám to príjemné a chcete väčší stretching, kľudne ostaňte v tej pozícii na 5 dýchov, v tom predklone. Podložte si hlávku, keď ste vysoko tou tehličkou. Hej, a môžete si tak predýchať. Úplne voľne si predýchate jednu stranu, predýchate druhú stranu. Nemusíte robiť ako keby dynamiku, aj keď tá dynamika bola pomalá. Hej, že predýchate si v takej výške, do akej je to pre vás bezbolestné. A ideme teraz pomalinky z tej pozícii, veľmi opatrne. Ja sa uvoľním v motýlikovi, ja to mám rada, aj mi to teda pomáha. Čiže spravíme si pozíciu motýlika, spojíme si chodidlá, ak vieme. Ak je nám to moc bolestivé, že máme päty veľmi pri trieslach, dáme si ich ďalej
Môžeme sa aj podoprieť dozadu a len trošku dvíhať kolienka. Tuto našťastie som fajn, takže ja si dám päty blízko triesiel, otváram si hrudníček a uvoľňujem si, premazávam si klbiky. Potom pôjdeme pomaličky už hore na kolienka. Tak, uvoľním. Dobre, môžem otvárať ten hrudníček, dobre sa zaprieť dozadu. A ak je vám to príjemné, trošku predsa len tie nôžky doprečie, prepletiem prsty, dám zo spodu chodidiel, vytiahnem sa z pása a zase môžem ísť trošku, ako keby čelom k tým chodidlám, tam, kam ma to pustí bez bolesti a pomaly si predýchavam. Motýlika v sede. Zase kľudne 5 dýchov. Potom sa vystriem, zavrem nôžky, otvorím tie nôžky na šírku ramien, zase sa zaprem a idem kolienko, päta, ale aj kolena, aj päty sú na podložke. Tak sa pouvoľňujem párkrát do každej strany. No dobre, mne to stačilo a ukážeme si teraz cviky, ktoré nám veľmi pekne môžu pomôcť na iliopsoas, to sval duše, čo máme tuto vpredu, ktorý nás tiež môže vpredu zatvárať, preto sa môžeme hrbiť. Teda pomáha nám zatvárať sa nechtiac, že má to veľa príčin, aj fyzických, aj psychických, z našej strany, ale teda sú na to veľmi dobré cviky. Sú také jednoduchšie cviky, tie sa môžu cvičiť iba v podstate bez steny a so stenou, takže vám ukážem. Môžete si kľudne zobrať tehličky a vykročiť pravou nôžkou dopredu a ľavú necháte za sebou. Ste rovno a s výdychom ťaháte kolienko dopredu. S nádychom sa vrátite. Zas to môžete 5 krát urobiť. Tie tehličky sú stabilita. Výdych, nádych. 2. Výdych, nádych. 3. Výdych, nádych. 4. Výdych, nádych. 5. A môžete spraviť takú vec, že vydýchnem, vyťahujem sa z pása hore, ľavý nart tlačím do podložky. Stále sa vyťahujem z pása a cítim riadny ťah. Toto je také, že cítite ten ťah, ale ešte jedno cvičenie potom vám ukážem, kde ho fakt cítite. Teda aspoň ja som ho dosť cítila. Uvoľním a vymením. Čiže východzia pozícia je ako keby pozícia ťavy, že sme na kolienkach. Zase vykročím, tuto bude troška, že vykročím, áno, mám túto pozíciu, vidíte? Držím si tie tehličky na stabilitu, aby som nepadla, ale nemusím, áno? To len ako pomocka. A idem. Výdych, nádych, hej? A stále som rovno, ťahám sa hore, za temenom hlavy. Hore, dobre? To je dôležité, lebo potom sa mi to tu krásne celé táto strana uvoľňuje. Výdych dopredu, 2. Nádych. Výdych, 3. Nádych. Výdych, 4. Nádych. A výdych 5, kľudne položím tie tehličky a stále sa ťahám, au. Stále sa ťahám za temenom hlavy, dobre? Čiže toto je taký, že akože jednoduchší a ukážem vám taký, že boli. V podstate táto istá pozícia, čo sme teraz robili, dám na bok tehličky, ale vy si tú nôžku úplne pritiahnete k zadočku a oprete o stenu. Dúfam, že tá stena to zvládne, lebo je krásna, nová. Tak ja to dám radšej od túto tyč. Takže pokrčím kolienko. Ak ma bolí kolienko, dám si pod kolienko deku, alebo aj ten šálik si môžem trošku urobiť ako takú mäkkú podložku. Čiže mám
nohu o stenu, pod kolienkom, čo si nech to neboli. A pravá nôžka mi ide dopredu. A robím to isté, čo predtým, hej? Že vyťahujem sa z pása, tá noha je, ako keby päta chcela ísť k zadku, tlačím do steny. A robím to isté, že idem dopredu troška a stále sa ťahám hore. Výdych dopredu, nádych hore. Fú. Výdych dopredu, nádych hore. Výdych dopredu, nádych, výdych dopredu, nádych hore. A môžem sa tu predýchať, alebo môžem ísť viac dopredu, viac sa ťahať dohora a vpredu si to predýchať. Koľko potrebujem. Potom sa vrátim do východzej pozície, dám si ručky pred seba, môžem skúsiť s výdychom sa pozrieť cez pravé kolienko, čiže cez ľavé rameno dozadu. A nádych. 5 krát. Výdych, nádych. 3 výdych, nádych. 4 výdych, nádych. 5 výdych, nádych. A ja už uvoľňujem, lebo už to dosť cítim. Takže kľudne, takto. A to isté spravíme na druhú stranu. Dobre? Čiže zase ľavé kolienko na podložku. Opäť si ho podložím. Skúsim aj viac karimatky tam dať, lebo je to ozaj také tvrdšie, tá podlaha. Čiže ľavé kolienko na podložku. Pokrčím pätu k zadku. Hej, koľko to ide, nemusím to úplne dávať, že päta je fakt pri zadku, ale nejaký uhol by tam mal byť. Pravá nôžka dopredu. Pravý uhol, toto už je level au. A ideme zase, vyťahujem sa hore. Mám tam ten tvar, čo potrebujem. Zatiahnem brúško. S výdychom dopredu. S nádychom sa vyťahujem hore. S výdychom 2. S nádychom hore. S výdychom 3. S nádychom hore. S výdychom čo sme? 4? S nádychom hore. S výdychom 5. S nádychom hore. Hej, že koleno, päta. Máme pravý uhol. Teraz dám rúčky akoby na seba. Ako by som išla tancovať od zemok. A s výdychom sa otáčam cez pravé rameno dozadu a s nádychom dopredu. Zase 5 krát. Výdych 2. Nádych dopredu. Výdych 3. Nádych dopredu. Výdych 4. Nádych dopredu. Výdych 5. Nádych dopredu. Uvoľním. Au. Zaplačem si trošku. Ale nie. Potom sa človek cíti oveľa lepšie, len pri tých cvikoch naozaj treba ísť veľmi opatrne. Ukážem vám ešte jeden cvik, ktorý cvičievam, ktorý mi tiež pomáha. A potom sa ešte prestrečujeme. Čiže výjdem hore, čiže už ideme zbekne z dola hore. Výjdem hore a neviem, ako sa mi to bude robiť tu, či to nebude lepšie tu. Áno, bude to lepšie tu. Takže zase pokrčím kolienko nad pätu a druhé kolienko dám pod zadok, tesne hore. A teraz prenášam váhu. Nádych, idem dopredu, výdych, idem dozadu. Snažím sa vás stále rovnej chrbát. Hej, zase to spravím 5 krát. Nádych, hore, výdych, dolu. Nádych, hore, to je 3. Výdych, dolu. Pevné brúško. Nádych, hore, váha je na pravom chodidle, pravé stehno, pravý sedací sval. Výdych, hore. Nádych hore, výdych dolu. Tak, mám jednu stranu. To je trošku také posilovanie. Pomáha. Druhá nôžka, čiže ľavá je stojná. Pokrčím, koleno nad pätu. Nádych hore.
Hej, ja mám ručky v bok, mne to je tak lepšie, stabilita. Môžete si dať pred seba ručky, akokoľvek rozpažiť. Výdych dolu. Nádych 2. Výdych. A idete tak rýchlo, ako potrebujete, ale lepšie je to robiť pomaly. Nádych. Výdych. Nádych. Dúfam, že je to 4. Výdych. Nádych. Výdych. A s nádychom sa vrátim. A uvoľním si nôžky. Tak. Na záver by som chcela ešte urobiť s vami také uvoľňovacie cvičenie, čiže veľmi dobré je určite veľmi veľa rôznych variácií mostíka pri tejto diagnóze, alebo ako to nazveme. Dobre? Takže veľmi opatrne stavec po stavci zase prejdeme na podložku. Máme po ruke aj tehličky, budeme ich potrebovať na záverečný cvik. Čiže láškáme si stavec po stavci pomaly na podložku. Nôžky necháme na šírku ramien. Budeme pomaličky dvíhať zadoček do pozície mostíka, ale nebudeme to brúško vypúčať, ale skôr chceme, aby hrudník, rebra, pánvová kosť, kolená boli v jednej rovine. Čiže skúsime aspoň 5 krát. Ideme nádych hore. Ťahám sa akoby dozadu za kolenami. Zaťahujem poriadne zadoček. Výdych, idem dolu. Nádych 2. Výdych dolu. Nádych 3. Výdych dolu. Nádych 4. A výdych dolu. Nádych 5 a chvíľu podržím, dýcham. Pevný zadoček, kolienka idú rovnobežne, neoddelujú sa. A stavec po stavci dolu. Pritiahnem si kolienka k brúšku a môžem krúživými pohybmi si uvoľniť chrbátik. A myslím, že na dneska by to aj stačilo. Ešte sú nejaké cviky, možno vám ich hodím najbližšie, keď bude príležitosť. Čiže tentokrát zoberiem si tehličku a ukončíme to takým pasívnym stretchingom z yin jogy. Čiže dvihnem zadoček, položím si tehličku tam, kde sú tie kosti nad zadočkom a buď ostanem v takomto pasívnom mostíku, ktorý môže byť tiež príjemný, ručky dám od seba a iba si relaxujem. Ak je mi to takto, že tá tehlička je takto zle, môžem ísť aj na plocho, hej? Že položím si na tú širšiu časť tehličky a uvoľňujem, áno? Ak ma to veľmi tlačí tam do tých kostí a že ma to tam bolí, čo sa môže stať, lebo aj mne sa to stáva. Kľudne na širšiu časť. Keď mám ešte celkom dobrý rozsah a chcem ísť vyššie a chcem ísť na plocho, tak kľudne 2 tehličky na seba, na tú širšiu časť a predýcham si v takomto pasívnom mostíku. Môžem otvoriť ručky. Poprípade, čo je veľmi super, keď vieš vystrieť nôžky, posunieme sa tak, aby nás to nebolilo, vieš vystrieť trošku nôžky a nehať zase uvoľňovať tieto príťahovače. Čiže aj to sa dá spraviť, len mňa to tam veľmi bolí. Takže ja ostávam v tomto mostíku a kľudne môžeme ukončiť lekciu aj tu. Hlboký nádych, hlboký výdych. S výdychom púšťam všetko to, čo ma brzdí, bolí, sužuje, zväzuje, trápi. A s nádychom prijímam novú energiu. Otváram sa novým možnostiam. A snažím sa vidieť to, čo mi pomôže. A byť vedomý aj voči tomu, čo mi škodí. A už len voľne dýcham, užijem si a kľudne aj 5 minútiek v tomto pasívnom mostíku.
Kľudne si stopnite video a zrelaxujte. Ak náhodou by vám nebola príjemná pozícia, tak zatiahnem brúško, zadoček, prejdem do šavásany. V šavásane si nechám pokrčené kolienka, nožičky sú na šírku karimatky, spojím kolená, otvorím hrudníček a s takouto krásnou uzemňujúcou pozíciou si ukončíte svoje ozdravné cvičenie. Pár minútiek zo dňa pre seba. Ja vám prajem všetkým plné zdravie a veľa podpory od svojho okolia, aby ste zvládali si vyriešiť, ak máte nejaké zdravotné problémy. A verím, že čoskoro pominú a všetci spolu môžeme viesť plnohodnotný život so svojimi blízkymi a priateľmi. Prajem vám ešte krásne dni. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste to dali až sem. A verím, že sa vidíme aj pri iných cvičeniach. Ahojte.